video by som začal inak. Tašiše tu postavil. No a vzhľadom k tomu, že každý rieši vlogy a podobné veci, som si povedal, že možno by sa hodilo aj z mojej strany spraviť niečo na ten štýl. A mal som trochu takú predstavu ohľadom toho, že bolo by to viac zamerané na to, ako sa natáčajú videá. Takú menšiu sériu making of, alebo niečo v tom zmysle, aby ste v podstate videli, že ako to prebieha z mojej strany od toho presunu na parcelu. No a ako sa to všetko deje v tom zákulisí, trošku vám ukázať. No a dnes akurát po dlhej dobe, v roku 2021, idem prvýkrát na záťah. Nemal by som ísť sám. Idem akurát po kolegu, ktorého poznáte, ale nebudem vám zatiaľ hovoriť, že o koho ide. No a taktiež uvidíte, že čo dnes budeme natáčať, lebo sami ešte nevieme, že kam sa presunieme, lebo možnosti je trochu viac. No ale uvidíme. Zaraz nastúpi aj kamoš, takže vám povieme o tom za chvíľočku. Mare, môžete vidieť Dominik Lacik, agrikultor. Zdravím. No a uvidíme, že kam to pôjde. Kde nás to zavetri? Dnes. Ale počasie máme fajn. Mračná, ale ideálne. Na momentálnu hodinu je to ideálne na podreďu. Momentálny čas, ideálne podmienky. Tento rok ideme prvýkrát na záťah. po dlhej dobe. Po veľmi dlhej dobe, lebo momentálna situácia je aká je a celkovo podmienky, počasie nespolupracovalo. Taktiež každý máme nejaké povinnosti. Máme na pláne nemeckú značku, či sa nám to podarí, nevieme, ale mala by to byť Fendt. Takže klasika. Taká moja srdcovečka. Klasika na kanáli East Slovaki Agriculture. Fendt. Lebo treba podotknúť, že máme radi zelenú, ale tú správnu zelenú. Nejako tá červená pred nami. Ale to je tiež pekný kus. Budete vidieť na kamere. Užijeme hlášku nášho kolegu z Čech, Milana Špinára, Zetor nejlepší. No, tak. Zdravíme ťa, Milan. No a samozrejme pozdravujeme všetkých ostatných natáčajúcich chlapcov, našich kolegov z Čech a zo Slovenska. A fotografov. Aby neboli urazení oni. Aby bolo jasné, video je primárne zamerané na pre skupinu ľudí, ktorí točia a fotia. Aby sme si tak navzájom vymenili nejaké poznatky a ukázali nejaké triky. Aj z našich končín. Aj od nás, nielen zo západu a Čiech. Pretože funguje to aj u nás na východe. A žije to pestro u nás inak. Dnes je sobota. Dnes je koľkého? 23? 24 alebo 5 už. Ani neviem. 24. 24. apríl. No a čo sa týka techniky, mali by sme ísť pozrieť na najnovšiu generáciu značky Fendt. Tuším 9.4.2. Mali by ju tam mať, neviem či to bude presne ona, ale mala by tam byť 6. generácia tých nových Fendtov 9-kových. No a technika by tam mala byť kombinácia Vedersta Tempo, tuším 12 riadok, to je 12 riadok, a taktiež Amazon
Malo by to byť 12 riadok, nie som si teraz istý, ale mali aj 8-ku tuším. Ale skôr 12-ka to je. Buď 12 alebo 8. Takže malo by to byť zaujímavé, pokiaľ sa nám podarí. Ich nájsť? V prvom rade je musíme nájsť, no lebo vieme zhruba kde sú, ale... Bude nás viesť prať. No, takže sme to dali, konečne sme to našli, už sa len dostať na miesto. Akurát potrebujeme ísť dookola. Tu je hlavná brána, ale my to zoberieme tade. A už aj počuť. Hej. Takže sme na dobrej ceste. Zatiaľ nachystám mašinku. No a dozvedeli sme sa, že tam nakoniec sú tri kúsky. 9, 4, 2. Čo to tam ešte je? 9, 4, 2, 9, 4, 3, súčim a 9, 3, 3 asi takisto. No. Uvidíme, keď budeme tam. Takže teraz nás čaká dlhšia cesta. A prehliadka družstva. A prehliadka podniku. Istého nemenovaného podniku. A keď tam budeme, tak sa vám ozveme zase. Zili a vyzerá to celkom úspešne. Ty ako odborník? Môže byť. Takže Dominik chváli mašinka. V pohode. Som z toho nadšený. Takže ideme zistiť, aká je situácia. Kde sú, som sa rozložíme. Mala by tu byť aj príprava nejaká. Zatiaľ nikde nič vidno. Zatiaľ nevidno. Ale tu to vyzerá, že tu už to je. Hej, tam sú, asi tam sa ťahnu ďalej. Takže... asi ideme krížom. Tam už vidím... zaujímavá technika. Majú špecialitky. HV, prekladací vlek. Čo to tam ešte je? Americký dopravník. Dopravník skúsim tam zoomnúť. Hej, že také niečo. Parcelka dobre veľká. Inak na tejto parcele som taktiež natáčal video, tie nové S4 933 pri orbe. Takže náhoda, že na tej istej parcele. A uvidíme, no, čo to bude dnes. No, ešte uvidíme reakciu obsluhy.
lebo dneska tu máme nového adepta. Takže pokiaľ sa pán potom nájde na videu, tak pozdravujeme. Dúfam, že nebude vadiť. Ale snažíme sa zasahovať čo najmenej do súkromia. Čo sa týka aj točenie tvári a napríklad poznávacie tieto značky. Aspoň ja sa to snažím cenzurovať, aby nebol problém. A uvidíme, čo to bude. Akurát si nachystám drona, trošku polietam s dronom. Ja to väčšinou robím tak, že si narobím nejaké zábery z drona a potom už do toho riešim detaily, ale stále sa to snažím riešiť tak, aby som to zakomponoval, aby to vychádzalo, aby to proste pasovalo aj s prostredím. Takže ideme na to. Stále sa snažíme rozdeliť to tak, aby to vyhovovalo aj nám, aby sme využili čo najviac možností, keď je málo času točiť. Tak, tak. A hlavne, keď sú také dlhé parcely, takže treba si to dobre premyslieť, čo a ako. Lebo niekedy pri parcelách, ktoré majú aj kilometer, aj viac na dĺžku, je to... Môžete si opiec klobásu. Je to na hlavu čakanie. Takže pokiaľ je traktor blízko, treba využiť každý jeden moment na nejaký záber. Hoci len na ten najjednoduchší. Ale stále to treba nejako zakomponovať. Keď je dron vo vzduchu, takže aspoň nejaký detail z ruky. Kameru používam Panasonic Lumix G9, veľmi dobrá stabilizácia, takže dá sa s tým pracovať aj z ruky, keď sa s tým trošku pohráte v postprodukcii. A zatiaľ asi najlepšie, čo som mal. No, tak prechod z Nikona na toto. Nikon best. Takže začiatky mal asi každý rovnaké, že začínal nejakou 3000-kou alebo 5000-kou. Alebo Canonom. Nejaká D80-ka, 50-ka, keď sa nemýlim. Dobre. No ale... Sám tu mám 5300-ku, ktorú stále využívam, aspoň na fotky. Keďže... Keďže G9 je stále zaprataná. Ja si viem spraviť pekný záber napríklad kapoty. Alebo nejaký detail. Teraz zatiaľ nech si dá pauzu.
No a... pozrieme si, čo máme za zábery. Jak to zatiaľ hodnotíš? V rámci možnosti fajn. Na 50%. Na 50%, lebo druhých 50% stojí tam. Sľúbili nám dva kusy sejačky a dostali sme len jednu. Boli sme ochcani. Ako by bratia Česi povedali. No a ideme na to. Vždy nejaké detaily. Snažím sa robiť čo najviac v pohybe, aby to bolo dynamické. No a stále to dookola vyčkať. Hore, dole, nejaký detail. Prestrih na dron. Potom niečo na obrati. Nejaké detaily z ruky. Teraz si spravím nejaký záber v pohybe. No a potom uvidíme, čo to bude. Ešte sa treba snažiť točiť so slnkom, dávať pozor na tieň. Niekedy si aj všímam, že obsluha zastavuje, pribrzďuje, keď ich točím. Osobne to nemám rád, lebo snažím sa ísť podľa ich tempa a nie, aby sa oni prispôsobovali mne. No, to už záleží od obsluhy. Niektorí sa venujú svojej robote, niektorí dávajú pozor na nás. Ideálne je to, keď tam je súhra, aby sme o sebe vedeli, aby sa nestal nejaký incident, lebo nechceme narobiť nikomu problémy, ani sebe. Ešte sa nestal, našťastie. Zatiaľ nebolo nič ešte, no. Takže dúfame, že to bude aj v tomto roku kľudné. Pekné kúsky sa tu povaľujú. Minimálne konáre, menšie kamene stále dáme preč. Aspoň niečo. Takže teraz si dáme úvrať. Ešte tam mám nejaké percenta baterky, tak počkám. Možno dojde aj druhý, lebo už tam vidno nejaké servisné auto. Takže pravdepodobne nejaká porucha. A zatiaľ sa budeme venovať tomuto. No a pokiaľ by neišiel, tak ešte sa polieta pri tomto a balíme. Uvidíme, čo z toho bude. Stabilizátor DJI Ronin. Môžete dať vedieť, aké používate vy. Či ste s nimi spokojní. Ja osobne maximálne. A viac všímavý. Vidíte, že to nemám prepojené. A tu na, s funkciou nahrávania. Ale minule som si objednal kábel. Došiel mi zlý. Takže som len vyhodil peniaze. Ale možno v budúcnosti budem riešiť.
ale zatiaľ som si zvykol to ovládať takto a už keď v tom mám systém, tak... Tam trošku polietali, ešte si spravíme nejakú foto, aby bolo niečo aj na Facebook, Instagram. Len treba rýchlo, lebo chceme ešte nejaký záber. Okuliare základ. V mojom prípade. No a rozhodol sa, že ide na osivo, takže do všetkého končíme aj my. Lebo osivo je až tam. Až tam. Takže vyzerá to tak, že koniec na dnes. Fajn, finišujeme. Takže asi všetko na dnes. No a uvidíme, že či sa vám nový formát bude páčiť. A či takúto formu máme rozvíjať ďalej alebo kašľať na to, aj keď viem, že kopec videí podobného charakteru na internete už je, ale aspoň niečo nové z takého making of nášho. Každopádne dajte vedieť, čo si o tom myslíte. No a vidíme sa asi pri ďalšom videu. Keď tak, máš nejaký verdikt na záver? Neviem, uvidíme, ako to vyjde. Takže záleží to od vás. Tak sa s vami lúčime. A vidíme sa pri ďalšom stroji, nejakom novom možno. A určite sa vidíme pri nejakom ďalšom kúsku zaujímavom. Takže zatiaľ, čaute.